Je skupina pacientov, ktorí naozaj že venujú pozornosť, chodia pravidelne na prehliadky, starajú sa o svoj zrak, chodia na preventívne vyšetrenia, ale bohužiaľ tá druhá skupina je väčšia, takže máme tu naozaj z tohto regiónu veľa pacientov, ktorí na očné vyšetrenie idú prvýkrát po 70-ke, lebo dovtedy dobre videli a vôbec si neuvedomujú, že ohrozujú svoj zrak, lebo je kopu chorôb očných, ktoré neovplyvňujú až tak veľmi zrak a pritom sú pomerne tiež dosť rizikové tie diagnózy a môžu na ne oslepnúť. A ďalšia vec, že je kopu pacientov, ktorí si len myslia, že vidia dobre a až tu, keď prídu, tak zistia, že až tak dobre nevidia. Keď je pacient mladý a nemá žiadnu očnú diagnózu, tak až tak často na očné vyšetrenia nemusí chodiť. Od určitého veku po 60-ke by mal, aj keby, že má zdravé oči, chodiť aspoň raz za 2 roky na preventívne očné vyšetrenie. Pacienti, ktorí majú nejaké tie už spomínané diagnózy, ako je zelený zákal, choroby očného pozadia, tak chodia a mali by chodiť pravidelne aspoň minimálne raz za pol roka na vyšetrenie. Najčastejšie očné problémy, samozrejme najčastejšie sú dioptrické vady, či už krátkozrakosť alebo ďalekozrakosť. Potom tie časté očné diagnózy, ako je zelený zákal, šedý zákal, pacienti, ktorým treba pravidelne vyšetrovať očné pozadie, či už pre cukrovku alebo vekom podmienené zmeny na očnom pozadí. To sú také tie najčastejšie problémy a diagnózy, s ktorými chodia. V našom regióne je skupina pacientov, ktorí si ten šedý zákal nechajú zájsť až tak ďaleko, že už prakticky majú slepotu, nevedia sa orientovať, robia starosti nielen sebe, ale aj rodine, ktorá s nimi žije. Úplne zbytočne si nechajú zájsť šedý zákal až do praktickej slepoty. Samozrejme, že to vplýva tým pádom aj na psychiku, keď pacienti horšie vidia, tak sa nevedia orientovať, musí sa rodina o nich starať, takže áno, jednoznačne to vplýva na psychiku a hlavne to vidieť, keď im potom zoperujeme šedý zákal, tak nie len, že lepšie vidia, ale zrazu ožijú, zrazu vyzerajú lepšie, niektorí nám aj paličku nechajú v ambulancii napríklad. Máme zmluvy so všetkými zdravotnými poisťovňami. Spoluprácu s očnou klinikou v Poprade máme výbornú, to znamená, že ako náhle tu zistíme nejaký problém a diagnózu, ktorú treba riešiť napríklad operačne, ako je šedý zákal alebo odstránenie nejakých dioptrií, plastické operácie okolo očí, tak v podstate pomerne dosť promptne vybavíme termín. Pacient nemá žiadnu starosť, že by si musel on riešiť termíny. V krátkom čase je tento problém na popradskej klinike veľmi rýchlo vyriešený.